Yeah, OPG nigga, AOTP, official pistol gang. Yeah, shit is official. Okay. I ain't new to the game, faggot, I've been rapping. You tell lies in the booth, that means you been acting. I've been smashing on this mic, I've been spazzing. I'm completely focused, motherfucker, distraction. My hand is steady when the 4/5 lift at 'em. Shit happen when you faggot niggas hit a click clacking. 9/11, call 'em up, keep 'em dispatching. That means you talk to police and speak pig Latin. I'm done with it all, I move past you petty haters. Gun to your jaw, you ready, you can meet your maker. I'm a man of God, but I don't need a savior. I do my dirt upon my lonely, I don't need a favor. Fuck a bitch, fuck 'em all, nigga, fuck the world. I'm good by myself, little boy and little girl. I made my bed, so y'all pay the consequence. I got devils in my head saying I got a vent. I got an angel on my shoulder say I should repent. But the devil keeps on winning cause I'm kinda bent. I'm coming for blood, I'm broke, I ain't got a cent. So don't be brave, have a little common sense. Everything is everything, pulling out them everything. The official pistol gang, touch it, a machete swing. Out of space king, turn your brain to spaghetti rings. Anything. Veľa otázok mi chodí práve kvôli suplementácii pred tréningom, počas tréningu aj po tréningu, ktoré dávam. Takže pred tréningom je to glutamín s BCAčkami približne 40 minút. Tých 30 minút pred tréningom dávam Celzum a záleží podľa prípravy, či tam ešte ide nejaký spalovač. Mám veľmi dobré skúsenosti s tým detonátorom. Počas tréningu dávam tekuté práškové alebo tekuté BCAčka. Približne tie 2-3 sáčky na pol litra. A po tréningu zase BCAčka, glutamín a nejaké vitamíny od Amixu. Čo sa týka množstva, tak pred tréningom glutamín 5 gramov, po tréningu 5 gramov a BCAčka sú 1 gram na 10 kg hmotnosti, čiže je to približne 10 gramov, 11 gramov, záleží podľa toho, v akej príprave som. Jak vypadá teďka tréninkový plán vlastně před soutěží nebo teďka příprave? Tréningový plán môj teraz vyzerá následovne, že kombinujem viacero cvikov dokopy, čiže idem treba z také 4 super série, 3 super série, záleží od danej partie, kvôli skvalitneniu a že nejaké naberanie hmotnosti u mňa neprichádza do úvahy, keďže som 212 a som na tej hrane, tak viac sa sústredím práve na to, aby sa tá hmota skvalitnila a prehlbila. Takže idem vlastne hneď za sebou, ako dneska napríklad, že prednožovanie, tlaky nohami, výpady, alebo ešte nejaký cvik do toho pridám. Až potom je prestávka. Čo sa týka opakovaní, tak prednožovanie treba ideme 20-30 opakovaní, tlaky nohami 15 až 25 opakovaní a výpady od 15 do 20-25 takisto na jednu nohu. Plus potom následne som dával CC drepy, je to vlastne už len také na prehlbenie, že viac sa sústredím na ten pohyb a zakončí to tým predĺžovaním. Dneska tě při tréninku chytali docela křeče, máš nějaký tip proti tomu, jak zabránit tým křečím? Tak samozrejme, že zvýšiť magnézium, ale u mňa to je vlastne aj preto, lebo sú nižšie cukry, takže vtedy dochádza tým krčom, že ale by som zvýšil trošku cukor, tak by tie krče prešli, ale ono to je vlastne v tom začiatočnej fáze prípravy, takže viem, že to už prejde. Kolik sacharidů vlastne máš denne? Momentálne mám okolo tých 100-150 gramov sacharidov. A bílkoviny asi, když to tomu? Bílkoviny teraz držím dosť vysoko, čiže tých 300 gramov približne. A zdroj bílkovin, maso nebo proteíny, nebo jaké maso? Dávam teraz menej mesa, lebo vždy ku koncu prípravy vlastne sa mi to z meso zvyšuje. Takže momentálne jem tak približne pol kila mesa, ostatné dávam proteínu, tvarohu a samozrejme aminokyseliny. Jakým typ masa doporučuješ do přípravy? Červený, bílý nebo rybu? U mňa je to také opačné, čiže niekto začína treba na tom červenom a postupne prechádza na hydinu a ryby.
U mňa je to skôr opačne, ja začínam momentálne s tými rybami alebo hydinou a prechádzam na to červené mäso, čiže pri tom konci prípravy práve na udržanie tej svalovej hmoty, keď už tá dieta je naozaj najsilnejšia, najväčšia a treba, ten metabolizmus už je tak rozbehnutý, že tam treba aj tie živočíšne tuky, tak tam už dávam červené mäso. Dneska jsme cvičili trénink v Olympii Opato u Tomáše Boreše. Kde nejčastěji cvičíš? Vím, že nejsi v Prahy. Tak momentálne cvičím vlastne vo svojom fitku, ktoré ešte stále není otvorené kvôli kolaudácii, takže využívam vlastne tie stroje, ktoré som si nejakým spôsobom vymyslel a aby boli prispôsobené na mňa. Takže celú prípravu zatiaľ idem tam. Plus samozrejme, že kombinujem to, pokiaľ ma prinúti nejaká cesta alebo nejaký seminár, tak odcvičím samozrejme v tom danom meste. Děkuji za trénink, za rozhovor a přejeme ti hodně štěstí. Ďakujem veľmi pekne.